Prezidentské voľby v Spojených štátoch v roku 2024 budú 60. prezidentské voľby, ktoré sa budú konať v útorok 5. novembra 2024. Voliči budú voliť prezidenta a viceprezidenta na 4-ročné funkčné obdobie. Súčasný prezident Joe Biden, člen Demokratickej strany, sa uchádza o znovu zvolenie. Jeho predchodca Donald Trump, člen Republikánskej strany, sa uchádza o znovu zvolenie na druhé nenadväzujúce funkčné obdobie. Pôjde o 7. prezidentský opakovaný súboj v americkej histórii a prvý od roku 1956. Ak Trump zvíťazí, stane sa druhým prezidentom, ktorý bude zastávať funkciu v nenadväzujúcom funkčnom období. Prvým bol Grover Cleveland.